muž, ktorý ťa naozaj chce urobiť čokoľvek, aby s tebou mohol byť. Nemá výhovorky. Nie je to tak, že sa bude hrať na to, že je zmetený. Nebude hovoriť vety typu netlač na to, uvidíme. Keď muž cíti, že si pre neho tá pravá, zistí, čo je potreba urobiť a urobí to. Poznám muža, ktorý sa zamiloval do jednej ženy, ktorej rodina ho nechcela prijať. Nezapadal do predstav, ktoré pre ňu mali. A v ich svete to znamenalo jediné. Bez nášho súhlasu sa nevydáš. Mohol ho to odradiť. Mohol si povedať, to je na mňa príliš veľa. Mohol si povedať, to je príliš komplikované. Ale neurobil to. Rok študoval ich jazyk, kultúru, zaujímal sa a nenechal sa odradiť. A nakoniec si ho jej rodina zamilovala a dnes sú spolu viac ako 10 rokov. Pretože mu za to stála. Nevzdal to a urobil všetko potrebné preto, aby spolu boli. A poznám ďalšieho muža, ktorý sa zamiloval do ženy z inej krajiny. A keď mu skončili víza, vedel, že ak odíde, stratí ju. No on hľadal riešenie a myslel spôsob, ako sa vrátiť do tej krajiny a zariadil všetko, len aby ju nemusel pustiť. Nie preto, že by bol zúfalý, pretože vedel, že takto sa bojuje o ženu, ktorú chce. A ty? Prestaneš konečne hovoriť, že si náročná, že máš vysoké nároky, že to, ako chceš byť milovaná, je v dnešnej dobe veľa, že to sa už nenosí, že muži pre ženy nebojujú? Nie. Nehovor si takéto veci. Nehovor si, že si máš zvyknúť, že máš upustiť od toho, čo je pre teba dôležité. Pretože správny muž urobí, čo je potrebné. Nie preto, že musí, ale preto, že si nenechá ujsť šancu, že s tebou bude niekto iný. Chceš byť ženou, ktorá si stojí za tým, ako má láska vyzerať? Ktorá nevstupuje do kompromisov, keď jej ide o jej štandardy? Sebovedomá za jeden deň ťa v tomto podporí. Nie je to žiadny online kurz, žiadne motivačné alebo manifestačné reči, ale je to hlboký návrat k tvojej verzii teba, ktorá vie, čo si zaslúži a ktorá nikdy nemala začať pre nikoho poľavovať z toho, po čom skutočne túži. Odkaz na sebavedomú za jeden deň nájdeš v mojom profile.